Ale to nevieš, či je tvoja. To by bolo dosť blbé, keby nebola moja. Idem nižšie. Ale mazíš do hora, nie dole. Jau. Toto si myslel? Veď už nešpekuluj a les. Na hlavu teraz to máš tamto. Toto? Nie, rovno tam, tým smerom. Len už nedočiahneš do kecínšie. No, a už? Ja ho tam nedočiahnem ešte. Padnem. Dobre. Na dnes stačilo, daj ma dole. No. Už mám krče v palcoch na nohách.